budeš na videu, kamoško, dám ťa na YouTubeko. Dám ťa na YouTubeko, čo ty na to? Môže ísť? Pekné na jednom severe. Niečo by stali vládu. Moje milej. Si daj bližšie ruky k tomu. To hýtal, báka, na ktoré 100 metrov. Sadol som a vybavené. 9 eur. Duty free určite, to viem. Hanoj v Saigone by sa to, by sa to malo dať. Počkaj, mi zaostrila typka, jak tam prešla. Hej. Není to bolo. Chuj! Prší! Hej! Mogadiská Mila. Počkaj, tuto je. Toto, ne? Sme si vybavili, že ochutnávka piva v Koldeckách od miestneho Slováka. Mišo, Míša. aká je situácia v Vojane? Sa pýta V pohode. pohodičke. To je Míšo. Voľný čakal, viac. Míšo. Čakal, to bol dávno. Vidíte, tu je alkohol. Jaký alkohol? Ja som v živote som nepil alkohol. A toto je najväčšia, bo ona už vypila všetko. Čo to je alkohol? Stevka na miesto rytmu. Lenka dneska bude zigať konečne. Bude. Lenka si dneska vraj zadziga. Hej. Nie, jak my. Počkaj, aj to tí dvaja Aj my na sme manželskej dneska. posteli spia. Takže tak. Dneska bude zigací večer. Bude Stevke na miesto rytmu. Dneska bude aj v Hanoji, bude Benátska noc. Vente špí, pozri. Ja si to nemyslím. Ja mám ruskú posteľ. Hej! Ja ti dám chytiť jaštericu, Matúš. Dáme Váňu, u nás. My iPhone 2014? Johan, ale tu počuť. Nechaj ho, 2014. A ja som To mám 10 finálny 000. produkt, pozrite, aké bude mu sáte, to máš dosť. This is very good Honda. Pamätal som, This guy. Bubble tea. This guy is the best. You can take me? I can sit. On je v robote. No a? A však ma zobere, kde chce. You can take me? čo zjedol. Go, go, go. Lukáš, ale nemáš za to, že nedostaneš domov. Just there. Hey! Wow! Very good! Yeah, very good. Yes! Hi, bro. Yes! Okay. Thank you. Thank you, my friend. Oh! Okay, thank you. Thank you, my friend. Bye-bye. Thank you. Thank you. Bye-bye. Tak videjko, som je taký šťastný, že sa nás bavil. Very good, Vietnam. I have umbrella.
And she don't like it. She don't fucking Ideme tu? Da mne dajú, podal, že close. Come down the close? 350? Eat. I have close. Ňam, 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 ňam. Ale vedľa je otvorené. No. Close? We can eat. Si poďme sadnúť. No, stop game. We won't eat. Kúkaš, je to tu plné doma. Toto bude dobre, ne? Strašne, ale spadne. Stojička jak prejde. Only cash, yeah? Cash. Cash only. Hey. Okay, no problem. Okay. Have a good one. Budeme platiť kartou asi a dačo. Objednali sme si, že toto čo majú oni a títo nám objednali dajaké víno. Toto majú dajaké korejské víno. No, it's like... Sme blízko pláže. Hey, you are from Korea? No, I'm from here. Okay. She's from Korea, but I'm from here. Okay. Čo? Tá z Koreji asi. Hej, máš širokú tvoričku. Hej, ne. Možno nielen tvaričku. Toto je 12% alkoholik. Peach, very good. No. Thank you. A toto je že 16%. Podľa miestnych ľudí to je very strong, 16%. Podľa tejto Korejčanky. Very strong alcohol for Vietnam. Ty budeš vlogger. A toto je very tasty. What is this? No. You washing? Washing? Yeah. Yes. Okay. I can help you. Have it? No. Give me. Yeah. Ja som vloger. Ja som od dneska vloger. Dám lenky psička na to. Psiček, kde je psiček? Guľaši už. Còn được nhảy đúng không? Cho nên bây giờ hành tính là bị full. Thêm cái em nữa coi như là ôi giờ What's up? What? Dostali sme miestne odporúčania od miestneho Vietnamca, ktorý tu sedí s Korejkou, že toto je veľmi dobré jedlo, tak ideme si to dať. A plus sme si dali alkohol, ktorý nám odporúčil. Je to peach, je to broskyňové víno, rýžové nejaké, 12% a plus tu máme čisté vínko, 16% fresh, výborné. Tomáš si dal niečo takéto, rezance. Všade tu dávajú takéto bifonkové rezance, výborné. My sme dostali niečo takéto. Už sme dostali rýžu na miestne odporúčania. Tak ideme sa do toho pustiť a dáme vám vedieť, aké to bolo. Všade dávajú takéto sojové omáčky k tomu z chili. Na zdravíčko, dáme si.
Thank you. Teraz to má chuť konečne. Začal som to jesť s paličkami z tohto a z tohto, ale ma opravila sajka, že tu si to mám nabrať. Počúvaj, ty budú v robote normálne. Že si to tu mám nabrať a to mám jesť. Tak idem to vyskúšať. Celé to je proste s kosťou. Neviem to ani nabrať s tými paličkami. Je to proste celé s kosťou. Vôbec tu nevykosťujú tie kuratá. Ale máš to proste okúsať celé. Má aj rýžu, tu typek si fajčí, má to Je to výborné. Yes, very delicious. Je to také príjemne spicy, ale je to proste nevykostené. Žereš kosti. Ale výborné. Je to výborné, ale máme tu proste takéto častice. Sú tu chrúbky, kože, kosti, klby, všetko tu je. Patkanie, ale polievočka akože fakt, že polievočka je že výborná. Keď si to proste takto, že dáte na onu. Ňam, výborná. Štipľavúčka. Vietnamské. Výborné, fakt výborná. Výborná polievka. Proste, že noha, vieš. Tu máš nohu, daj si nohu. Nohy, tu umývajú riad, pri nás. Tu proste umývajú riad. Tu jeme, tu máme pivo. Tu jedia Korejky pekné. Dáme tú paprčku? Dáme, daj mu ju. Komu? No. Hej! Ani pes to nechce. Ani pes nechce tie... Čo ja z toho voňáva, nechce to. Nechce to. Kostí, ne? Daj mu ne. To už chce toto. Aspoň to olízal. You want to feed me? You pay money first. You want to feed me? Pay money first to feed me. No, das. Košku mu dáme. Už len to je štipľavé pre ňu. Ale inak polievka výborná. Fakt je to výborné, príjemne štipľavé, ale proste jedia tu tie chrúbky, všetko jedia. Hey! Very good, nice. Typek nám z vrecka vytiahol list a v liste bolo zabalená klobása. 50-50, poď. Ja už nechcem, nie, ja sa bojím, že sa poserem z toho. Ja si tiež bojím, že sa budem poserem, alebo mi dáš, že to bude. Normálne proste list, mal zatočený list a v liste mal klobásu. Tento typek to mal proste zabalené. Poď, ideme s tebou. Platil si už? Hej, koľko? 600. Dosť. To bol scam, bol to scam? Bol to scam. No, tvoje podľa mňa stalo inak. Moje? Domáci nám dali žabu ochutnať. Žaba. Bye. Žaba. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Bye bye. Znali sme žabu. To je akurát cinka. Bolo to výborné. 5 hodín ráno. Matúš ide sa pohojdať. Idem sa ku nemu pohojdať. Poď sa aj tu povedať. Ale rozbehneme tú hojdačku poriadne. Ja mám nohy od smeti.
Našli sme kokos. Au. Au, moja noha. Čo robíte? Ideme na skotri. A oni nás povozia na motor. No však dobre. No to ne... 50, This is only 51%, 51%, 51%. A koľko má tam peniazy? Koľko tam máš? 10, 20, 40, 50, 2, No ono chết mẹ. máš 55. Ty Ide. poješ po pivo a my ťa počkáme. Jeden poje po pivo, my ho tu počkáme. Počkaj, Dám ti moju kartu. Còn tiền cho nó tiền. 20. Telefon má tu. Daj mu do vrecka telefon. Sorry, kamo, ja ti dám do vrecka telefon. Nechceme ťa okradnúť, ale... Má. Urobil dobrý skutok. Kto by urobil taký dobrý skutok? Tak ho musíme zobudiť pola. Mister? Mister. Hej, mister. Mister, you have tacos? Jak sa povedali boxerky? Mister. Dobre, ukáž. Hey, sir. You must wake up. Sir. Sir. Wake up, please. Where are you from? Hanoi? You don't look like Vietnamese. You don't from Hanoi. You are too white. Čo? Wake up, please, sir. Wake up. Yeah. We are your saviors. Your phone mobile was... Dude, You almost lost it. I own it. Yeah. Wake up. Hello. How you doing? Good, very good. Your mobile phone is your right pocket. In your Wake up. right. No, tu nevedeme ísť. Nie, tak budeme mať. Fucking hell. Čo tam spadlo? Načo mu spadlo do kanálu? Na ten kanál. Ste videli Ita? Tak ten it. Okay. Bye. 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 Bye, papa. Okay. Thank you. Spinka.